Takto som sa zdravila reálne, keď sme robili, že na základke videa. Fejkové YouTube videa. Tak sme robili takto, že Čau hi guys! Dobre, vitajte prvého videa. Klapka, prvé video. Hej, nevieme, čo máme robiť, nevieme, kto to robí. skúška. Majček 1, 2. Ideme reagovať na J-Hopov nový single Mona Lisa. Aj klip. A klip hlavne. Ja sa pozerám do tej pičoviny a nie tam. A ja. Budeme to ignorovať. Dobre? To teraz nie je podstatné. Ja nie som asi pripravená. Fúha. Ty gate. I like my girls, it's so fun. 1 plus the 9. How you get me going, might just blow it. I like my girls pretty in the face. Art is the frame. To som nečakala. Lebo však videli sme to naživo v Amerike. Ale ja si to nepamätám úprimne. Že čo sa dialo na tom naživo už. Ja sa vždy sústredím. Ja si pamätám, čo sa dialo. Ja sa mierne sústredím len na tie tance. Áno. Viem si predstaviť asi, o čom tam bude spievať všetkom, ale neviem, je to vlastne asi, je to po anglicky celé, alebo je to menšie? Podľa mňa bude to po anglicky. Necháme si titulky. Ja hlavne tie titulky, keď budem vnímať, tak neviem vnímať, či rozpráva proste po korejsky, alebo No inak to je rozpráva pravda. Nevadí, to je jedno. Ale tanec zatiaľ Ide o chválim. Choreografia môže byť. Mona Lisa, yeah, I need you. I like my girls looking just like a painting. Don't need no validation. To si videla, že V mal vlastne byť rapper a on mal byť spevák, Vokalista. ale vymenili si to, lebo V chcel byť vždy akože ten vokalista. Wow. Pretty so fine. You so pretty! Excuse me! Excuse me! Oh my God. Oh, hey, you pretty, yeah! Fine. 1 plus the 9. Čo to má byť? 10 out of 10, Dobre. podľa mňa. Tiež si myslím, tak dúfame, že to má taký význam. Ale neviem, kto vie, čo si J-Hope praje teda. Get me going, might just blow it. I like my girl. I like my girls. Rabenko. I like my girl. Independent track. Got her on track. By the way you look, yeah, you about to cause a wreck. Yeah, she know I'm on the move. I can stop, I'm up next. But she hold me down. She's so sexy, I'm up. To čo bolo za move? Áno. Poprvé, Áno. ramienko. Po druhé, 16. storočie. on si robil tú choreografiu. To Určite. Si vieme pozrieť. Každopádne, ten, kto robil choreografiu, môže byť. Ale to si vrátime, dobre? Move, I can stop, I'm up next. But she hold me down. She's so sexy, I'm obsessed. Yeah, told her innocent, come and walk me. Love the way you take this dress, and Louis. Oh. On má tie gate, po prvé, a po druhé má ten opasok. Hej. Tá hneda sa mu veľmi hodí. Áno. Môže byť. Styling On sa hodí, tiež on sa hodí. môže byť. On sa hodí celý jak je. Of me, cause she bad and she know me, yeah, that's all I need. Aaron with the diamond, met her smile, yeah, she's sparkling. Ty Grills, alebo teda, ja neviem, či sa nazýva Grills, aj keď je to len takto okolo zubu. Asi hej. Ale... Toto by sa malo dostať do K-pop industry, podľa mňa. Industry. Dáš 4. Som sa nevedela rozhodnúť, či to sa povedať tak anglicky, alebo radšej sloven. A jak by si to povedala po slovensky? Industry. Dáš 3. To bolo po maďarsky. Mám pocit, že niektoré tie skupiny už sa vážne začínajú tak prepájať, že americký rap a pop sa strašne dostáva už do toho K-popu. A jak sa hovorí, BTS paved the way, takže môžeme poďakovať samotnému tuto punkovi, že vôbec o nich vieme asi. Každopádne myslím si, že on je naozaj to spájadlo medzi tým americkým rapom Akože teraz, a hej. K-popom. Hej. Teraz vážne ten štýl, ty grills, Áno. tá angličtina. Akože ja si uvedomujem, že im nemôžeme vyčítať, keď spievajú korejsky, lebo je to ich jazyk, je to na nás, že my nerozumieme, ale predsa len učia sa troška tie texty lepšie, keď je tam angličtina a netvaríme sa len, že vieme, čo spievame, keď netušíme, čo Ja spievame. niekedy je v angličtine. Nie, že by som nerozumela, ale neviem No. text. Yeah, you got me all in. OK,
Počkaj, to je v nejakom múzeu natočené. Vidíš, Mona Lisa. Teraz som si to spojila. Druhá vec, toto s tým svetlom sa mi veľmi páčilo. Chceme aj ten text nejako riešiť, lebo ja by som to potrebovala vidieť veľakrát. By som to potrebovala vidieť kvôli tomu, že ako spieva, potom, že čo spieva, text, potom, že choreografia a jak to vyzerá celý vizuál. Ja teraz problém. Ja by som to potrebovala fakt vidieť. A toto jak sa pozerá? Lebo on je proste dobrý. Ja teraz vnímam len jeho, že, Hej, no, akože to je pravda. je. Akože je to pesničku, lebo je dobrá reálne. Áno, ale že si moc nevšímame ten videoklip. Ja si všímam, ty gáte. Že by som to potrebovala viackrát vidieť po sebe. No pokračujeme. Let's go. The diamond met your smile, yeah, she's sparkling. Yeah, you got me all in. Bad, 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 I know your ex is calling. Okay. The way you look, I understand the hype. You know you're just my type. Gotta get you, cause you know just what I like. I like my girls, need some fun. Hej, niečo také. Ja by som potrebovala si teraz chytiť troška trávičku. Pozri. To je zelené. Hej. Troška reconnecting with nature. No tak to ešte len príde. To ešte Vieš, len ešte sa ideme príde. pozrieť. Áno, ja som ju nezabudla, ale toto je len úvod. To fú, ešte tu budeme dlho. Mám Monu Lizu v izbe, ale fakt sa mi nechce stavať a ukazovať Donesiem ju. obraz. Monika, nepadaj. Dobre, Mona Lisa asi fungovať nebude. Čo pane, Je tu s nami. je tu s Je nami, prítomná, treba takže- cítiť ten vibe, je tu s nami. Let's go. One plus the night, I get me going, might just blow it. I like my girls pretty in the face. To bol taký TikTok, nie? Taký bol, že wow. Počkaj, to si... Tu sa ja, keď ona je keep up, tak to vyzeralo. Tak to vyzerá. Carnaggio. I get me going, might just blow it. I like my girls pretty in the face. Akože sorry, ale toto je určite inšpirované nejakými TikTok dancami, lebo Tak, on je na TikToku. On to toto je vidí. úplne, že shoutout Lunatics. C-T-A-I-D-E. CTID, no. Inak ona nemá nejakú pesničku, že Mona Lisa. Ma. Oh my god. Oh my J-Hop, ty god. kopíruješ. J-Hop, že sa nehábiš 14-ročné decka napodobňovať. Hamba. Also vás. Art is the frame, Mona Lisa, To sú yeah. tí... Mona Lisa. Dobrý, fakt dobrá choreografia. I like my girls looking just like a painting. Don't need no validation. To mi Toto dávalo je trošku- úplne BTS vibes, proste. také Jean mali. vibes mi to dávalo trošku. Ale toto mali v nejakej choreografii. Hej, lebo mi to dávalo Jean vibes, tak asi áno. Toto... Počkaj, kde to bolo? To, dobre, nebolo to je v tom iné. tam on? Nie, hoci... Môže to byť hoci kde. To by dávalo zmysel. Môžeme si potom overiť. So fun, one plus the night. I get me going, might just blow it. I like my girls. Dobre, chcela sa povedať, že tu sedíme korytnačka. Áno. Takto, je korytnačka som tu takto bola, aby som lepšie videla. Každopádne, Vidíš? Dosť. I like my girls. I like my girls. I like my girls. to má byť akože jeho múza, ty oči, ale Neviem, akože to som ja takže kľudne. tie prechody medzi tým svetlom, to je veľmi dobré. To sa mi Áno. páči. Áno. Wow. I like. I like, no. You like? You like? K tomu toto dovolil. Toto by malo byť nelegálne. Princeska. Toto nemôže robiť. People die. Pravil. To je mocná piesenka, no. To som reálne, odkedy to vyšlo, tak som to, že nebol deň, kedy som to nepočula. Asi Tak, ani, no. 30 krát. No, a ja dosť často. Ja idem, že on repeat, ako fakt, že v kuse. To sa nedá presne počúvať, to je jak droga pre uši, fakt. Real? A
Áno. Áno. Asi tak by som to zhrnula. Proste áno. Nie áno, ale áno. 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 Hej, ale ten move by som ešte fakt chcela vedieť, že z akého music videa bol. Podľa mňa to je reálne, že on. Ako už chápem, že ti to pripomenulo jeho, ale ja myslím niečo iné. A nebolo to mic drop? Mic dropy. Tomu A čo tam robil ten J-Hope? Jano Hop. Jano Hop? Kam hovorím, že to je ten Jean, čo tam robil to. Ale reálne, to je spojenie tých dvoch. Hej. To je proste, no. Ale prečo Dobre, vieme, Jean, alebo dobre. Jean, že? Vieme, kde sa inšpiroval. Nebude to tým, že je v BTS napríklad? Hej, možno. Mohlo by to byť tým, No. že napríklad aj tie predtým moves vymýšľalo. Hej, možno. Tak čau všichni. Moje meno je, ešte neviem, vymyslím. A ja vás vítam mojho nového videa. Toto video bude prank. Idem sa jej schovať a ona bude, že oh my god, kde si? A ja budem, že tam schovatá za gaučom, guys. Dobre, guys? Ježiši Maria. Joke guy. You're a joker guy. Oh my god, so quirky and crazy Emily. Prank. Ona je schopná sa zláknuť, ale... Prank. Také sa nemôžeš robiť, ja sa zláknem vždy. Ona je schopná sa zláknuť. Guys, my prank! Vyšiel my prank! I'm joke guy! You're a joker guy. Dope. Spinner. Congrats. Congrats, že ti vyšiel. Yes. Dope spinner. Congrats. Because it's so dope. Dope, congrats. No, So good prank, yes. Teraz si menia horšiu časť. ja normálne, ja sa cítim nepripravená. No. Máš taký ten pocit, že akoby si není hodná toho si to pozrieť. Že Ja normálne som to veľmi chcem- hodná proste. Ja si to chcem normálne Ne. odložiť na horšie časy, Ne. chápeš? Ja som veľmi hodná si to pozrieť. Lebo už čakáme, koľko čakáme? 2 dní? Áno. 2 dní! Sme Niekto sa niečo vyhýbali videl? spoilerom. Nikto nie. Na Reelsoch, na Instagrame, všade sú nejaké teasery. V Rači sú aj hody, priatelia. Mať 1000 teraz vo vačku, tak cez prestávku hneď idem tu vedľa, pretože sú tu hody. Ja som si to pozrieť pozrela. A teraz pozorne počúvajte. Takže viem asi, čo očakávať a úprimne sa bojím. Hlavne sa bojím teda Bingchena Hyunjinom, lebo... Čože, tak kto je? No, mňa by teraz zaujímalo, že či teda sú aj tie music videá. Lebo dúfam, že sa neokašľam. Stray Kids 2025 tickets? To kde sa kupuje? To kde majú? Lenže Changbin a Ian. No, nevadí, tak si pozrieme to najprv a potom si... A kde je hento? Ja chcem vidieť to music video. No tak chlapci, No toto tak ideme... toto... Ja som teraz nahnevaná. To som nečakala, že bude vonku len jedno. Však to tak prezentovali, keby bolo všetko ready a všetko vychádza 21. Keď to... Vidíš, to je ten kalendár. Tuto to máš. Ono to vychádza postupne. No, mňa porazí. No, takže sme sa ojebali. Píp. No, tak sme sa okašľali fajnovo teraz. No, akože není tam napísané, že ktoré, prepáčte, ja sa občerstvím. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habituée. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si am. Pip strop. Vlk. A Fredka. Alfa samec.
Alfa samec, no. Sigma boy. Niekedy sa do toho až príliš Skibidi Sigma. Čo Ale- zbil svojho kamoša, dobre, že ho nezabil na videu. To je dosť scary, chlapci. To bolo... Nestenujte. Bangčany cancel, dobre? Hej, prestaňte. Cancelujeme Bangčana. Hrozný človek. Christopher. Proste nemáme ho radi. Rady. Hej. Ani vy. Cancelujeme celých Stray Smola. Kids vlastne. Smola proste. Sweet dreams come true. Povedz. Hej, to vystrihneme. Takže na ďalšie video bude cover. Sweet dreams come after hours. Nothing can stop the Wow. Wow, to začína z hurta. Od prvej sekundy. What is going on? Tam sa niečo hneď deje. Áno, dobrý No. deň. Dobrý deň. Takže dobrý deň. Veľmi dobrý styling. Aj deň. Okuliarky, Áno. on moc nenosí okuliarky, Nevadí, ale áno. Dajte mu tú tyčku, Áno. s ktorou sa hrá ten Aj, biliard no, do ruky. A Aj Ian by mohol mať okuliarky. To by som prijela. prepáčte. Sorry, ale to jak žuval. Ja nemám rada, keď niekto Prestaň. mláska, ale... Tam Vyhral bolo peniaze. napísané. Koľko? Akože tovar na čokoládu, alebo čo? Ale pozri, jak to žuval. Strašne Zlatý dobre, listok? pozraj. Čo si blázen? Who is this diva? Dobre. Hey, stop it! Chill. Ešte chcem zistiť, koľko vyhral. Dobre. Veľa som sa dozvedela, lebo neviem, koľko bonov je Kamo, dolárov, ale nevadí. Pokračujem. extrém veľa peniazí. Limp Bizkit? Troška. Inak. Dobre, More. Ale More je také plmenejšie. Ešte Ale sme tam úplne neni. to má také rockerské. Kamo, ešte to len Čo to je za žáner? Je to rock? Metal? Čo to je? Neviem, čo to je. Čo je Limp Bizkit? Name Biscuit! Just one of those days. Áno. To je Ian. Ian konečne rapuje. Znie fakt dobre. Wow. Wow, okej. Dávam to hlasnejšie, teda som sa rozhodla. Text, ktorý my budeme vedieť. Áno, ja zase teraz som sa pristala pri tom, že som si myslela, že spieva anglicky a potom som počula, že to bolo korejsky, len máme tam titulky. Každopádne, nech sa takto nepozerá na tú kameru, dobre? A jen nerob. Tie bicie by mali dávať do každej pesničky. Frajer. Breaking rules since 2018. Môže byť. Teraz polorazník, more! Tari who? Wow, gangstri. Bad boys. I'm a bad boy. Yes, I'm a bad boy. Yeah, I'm bad boy, yeah. Yes, I'm a bad boy. Okay. Toto je nejaké music video, nejaký Izomandias, alebo čo, jak tam ten Ian stojí. To mi musíš povedať. To tam ale musíte povedať. Haló? To mi musíš povedať. Teraz, keď bude stať tu, tak to je úplne nejaké video.
tam tak potom. Nintendo. Stein. Tomover. To je táto pesnička. Žiadny Limbiskit, žiadny môj. Tomover! Úplne, ale kam. Ale že ne. Toto je Stein, Nintendo, ne. A milujem, že som išla povedať inak, že je to nejaký Nintendo a potom som si povedala, že poviem, že Izomandias. Nevadí. House. On tu vyzerá jak Stein. Akože nie, ale vyzerá jak Stein. Takisto ako Top vyzerá jak Nintendo. A to už ja som ťahám strašne veľa skupín, to už nemôžem, musím prestať, ale... Bang, bang, bang! Bez pauza. Pokračujeme. Stein. Stains. No string, jemu dali. No strill. Jak sa pozerá? Stop. Moje mami bias. On má rúžový choker. A to vyzerá jak Han. Wow. Lebo som to nepovedala teraz. Musel mi ho ukázať zbližšia. Takže áno, máme pozri. Že áno, máš pravdu. Tu, pozri sa. Chcela som povedať Eminem Who, ale som sa udržovala, že nezastavím to video. OK. Čo? Toto bolo veľmi vtipné. More Jimin, troška Debbie Ryan, ale čo chce byť tá... Housenka. Zistíme asi za chvíľku. Dúfam, že to zistíme, lebo niekedy tie music videá sú vážne také, že nepoberáš, čo sa všetko deje. Niekedy to až moc. Tie ich efekty tam a veci. OK. Till the end, but get out of my way. Ajen, ja neviem, čo sa ti stalo za ten čas, čo si býval s Krištofom, ale dobre sa stalo, podľa mňa. Krištof to umí. Schvaľujem. Kámo, to bolo, to mi dával, to dospravil toto. Niekde. Felix, kámo, to v kuse robí takéto sračky. On v kuse takto si dá buď ručičku, alebo... Neviem, kto hrá na tej gitare, ale ja mám zimomriavky po celom tele, reálne. Som bola ja na gitare. Wow. Čakala som, že to bude taký alternatívny vibe, ale toto som nečakala a ten Ajen je fakt podľa mňa mimo svojho To si napadne bežného. celú noc v hlave, má nejaké bara. Harry Potter Who? Speeding ticket. Len? Wow, počkajte, nejaký. Hunting? Ding dong. Áno. Schvaľujem. Ja neviem, či si chcem dať spoilery tých pesničiek. Ja už by som ich strašne chcela počúvať a možno to bude fajn, že už budeme poznať tie ostatné pesničky, keď si pozrieme tie videá, ale
Myslím si, že je to taká full experience, keď si to potrebujeme. Takže áno, ale ja určite nebudem na to čakať, takže ja si to pustím Tak teraz. si to pustíme teraz. Na. Toto mi dávalo vážne vibes, ten A Stein. co ty? Ne! Řekni mi ty, ne! Ian a Changbin dokopy, kto by to bol povedal, reálne, ale fakt dobre. Fakt. Ty si to nevidela, tie teasery, že vôbec nevieš, ako to znie? Nie. Asi nie. Lebo oni tam tak sedel tam Han na stoličke a bol taký Weird Bliss tam hovorí a je to také pomalšie. Že je to také... Ne, že tu budeme plakať. Ale však nerozumiem. Nie, zase až to nebudeme nie je to plakať. smutné, ale je to také pomalšie, no. Tak uvidíme. Lebo tak možno to bola nejaká časť a Čo potom... má najviac zvyšok- videní? Teda počutí. No, Aké kto by to bol nečakané. povedal, že akurát to bude mať najviac počutí, no. A tieto sú podobné. Potom s Felixom má. Samozrejme. Ja. Ešte, ale je to... Tam to vlastne vidíš. Wow, okej, ja už teraz viem, že budem I sketch pokračovať. visions of my future, but sometimes the wrong shade slip in the picture. Feel like a failure, a loser, but oh my God reminds me I'm human. And high, I keep on moving, living real like Truman. I'm the Truman. We're all same, no difference. Fell fear, bad days made me more different. I've been free. Hanovi sa hodí všetko. On môže spievať. Ono to hrozne znie niečo, kámo. On môže repovať. Úplne to niečo, už takto som počula nejakú takúto piesenku. Ale prečo Han znie takto? Nech mi to niekto vysvetlí. Neviem. Som zvedavá, čo z toho bude, lebo toto je tá časť, ktorá je v teaseri. Takže toto poznáme. Ja neviem. Už aj. Každopádne uvidíme, čo bude ďalej. Lebo podľa mňa úplne to zmení vibe. No, we keep it turning. Own movement, we don't care cause we're blessed. I don't play, you know we keep it honey. Copping all that shit. Travis Scott! Reálne. No, ja hovorila som, že asi to zmení, lebo to už tuším bolo v tom teaseri takéto čururu. Ale to som nečakala. Ono to možno, že je nejaká Travisová pesnička znie. Oni čo sa? Mhm. Čo kopírujú gadžoci? Never I want it. It's that beast mode. As Rega calls it. Got trophies in the bag, cause I'm staying lucky. Yeah, yeah. Better bands, raise my hands, solo fans. Ja si blázen. We so advanced, we the Ten beat, toto je typický Travis podľa mňa. Po prvé, po druhé. Prečo Travis a Yeet. niečo také, no. Changbin a Ian sú proste, že Stein? Ne. Ne. A zrazu Truman je, že Travis Scott. Víš, je Truman Show? Že ja som to nevidela. To počula, ale... On tam hrá Jim Carrey. A to je niečo také, že on je vlastne v takej reality show alebo v sitcome v nejakom. A že on o tom nevie a on to proste potom zistí. OK. A on sa bude dostávať do toho zákulisia zrazu a tak a potom on ťa vlastne vyjde. No. Tak to som nevedela, no. Tak asi to... Takže čo to, jaké to má spojenie? Asi to má nejaké spojenie. A na toto som není moc inteligentná. Don't have think. Možno zistíme neskôr. Teraz sa mi nad tým nechce zamýšľať, idem si užívať to. Tak sa plne kývkať. Ježiš, dobre to je. and the last. We're so advanced, we the first and the last. Woke up 5 a.m. trying to catch a plane, we don't waste time. Just to watch a kid, young ambitions got me yelling smooth. I'm a following orders, now I make my own moves. Still got that fire burning, shining like a jewel. This is our crew, we show us new. We got the juice, we got the moves. Toto je, že úplne typické americký rap, keď niekto zadrbe, že we got the juice. Reálne. We got the juice. Som prekvapená, že stále rapuje Felix. Ešte tam nebol Han. Akože v tom refréne. Wow. Zatiaľ zaspievam. When I was 13, I had my first love. There was nobody that compared to my love, ain't nobody that could ever come above. She got me going Crazy! Oh, I was starstruck. She waking up daily. Don't need no Starbucks. Any little
OK. Môžeme pokračovať. Let's continue. Tonight, alright, got every shoes, you wanna know what I'm about. Let's go, working out where we go. Cooking our bases, another way, taking our time like Charles Leclerc. I masticate all of my enemies, call me prime man, I eat up the road. I finish you like I ate the last chip in the bag, like you got nothing to show. That's how I ride. Play, no, we keep it turning. Cupping all the shit whenever I want it. Is that beast mode? Everyone get caught, got troubles in the bag, cause they were locking. To je ono, niečo Travis. Highs in the room, alebo čo? Ono sa tam pustilo také ešte. Neviem. Také pšiu. Tu sa to pustilo. Nothing to show. That's how I ride. Play, no, we keep it turning. Cupping all the shit whenever I want it. Is that beast mode? Everyone get caught, got troubles in the bag, cause they were locking. Yeah, run up bands, raise my hands, tell the fans. Guess it's running, hit the pedal, we gon' fast. We so advanced, we the first and the last. We so advanced, we the first and the last. Well, Pong, 곧 태어난 척 So, 하고 yeah. 나비 손 높이는 ong. 핑계를 꼭 받고 practice what you do 나 차렸선. 꼭 두각생선 배 잡고 웃음도 참아였던. Okay, your side is fancy, I can say you're 뻔뻔. 하면 떨어지는 쟤들은 펑펑. Look at you, 애쓰는 말에 떵떵. 나랑 페이 말에 기만태도 비싸서 클리닉을 접어. Lay down that song system, this system full of wisdom. Don't try to follow us from distance. I write your G-Shine crimson. Say you know we keep it honey. Copping all that shit whenever I want it. Akože... Is that beast mode? Everyone get caught, Is got that- troubles in the bag, is that- cause they were locking. No inak. Keď už ich koncert teraz má 3 hodiny Nemá. a vydajú Klamali. toto, dobre, Ja som niekde našla som to videla, ale že pravdivé. zase, že mali 3 hodiny, neviem. Keď ešte vydali toto a pridajú tam všetky tieto songy. Nech ich Tak. pridajú, to im radím. Skúsia niečo odobrať. Normálne dobijem ich. Toto im radím tam pridať, ale No tak tomu ver, že to tam pridajú. No. hlavne toto. Ešte som sa na to pod tým. Ale to dáme posledné, nie? No, mohli by sme tak. To si necháme na čereštičku na torte. No, že aj to predtým je dobré. Hej, Že ale akoby, inak. Dobre, toto je viacej moja šálka kávy, by som Áno, povedala. Tým žánrom. Ale Takže zároveň... keď budeme hento počúvať to prvé, tak Zároveň sa aj- na to bude ľúbiť, lebo proste ty si ani si na prvú nepovieš, že nie je dobré. No, už Ale, hovorím. ale proste teraz už je to fakt, že dobré. Keď to Ako, aj teraz viem počúvaš. povedať, že je to veľmi dobré, len hovorím, že toto je viacej do toho môjho žánru. Hej. Ale aj to je fest dobré. Som to nečakala. Čo videli? Reálne. Fín. To bude. No niečo o Travis. Travis a Yeet. Wow. Nie, stop. Stop. Hey, stop it! Cinema by malo mať taký romantický vibe. Idú niekam do lesa a potom tam budú mať nejaké Harry mikrofóny Styles. a spievať niekde Cinema. v lese. Harry. To, Cinema. podľa mňa to bude mať taký... Inak vlastne toto bolo, no, tento teaser, keď som videla, tak som si hovorila, že fakt, že film. Proste, keď sa povie slovo film, si predstavíš to, čo vidíš týmto teaserom. Proste film. OK. Ja som to Taký nevidela. nostalgický vibe, Taký nos. že film. Teraz si to pozriem. Taký nos. Taký nos. Ne, pusti to. Film. To si potom pozrieme. Movie. Táto. Úplne. Proste taký, že nejaký thriller. Zase úplne iný štýl, úplne iný žáner. No to super. Tá gitara. Toto je Coldplay, a má jak Tomu ver. Jak Rich. Nemôžem nadávať. Vôbec by som nepovedala, že zo skupenia týchto ľudí budú mať práve takéto žánre pesničiek, ale úplne mi to teraz sedí. Že úplne sa to na nich hodí. Že vôbec by som ich ja takto nezoskupila a povedala by som im, že Hej. toto zaspievajte, ale takto teraz, jak to je, tak som taká, že Možno sa by som dala, že Chang Hej. Minasano, ale inak by som asi to takto Tak ale to by bolo už príliš veľa také, že rap
Perry. Hej. Že takto je to veľmi dobré. No. Jediné, čo teda, no, ako už vieme, jak znie táto naša dvojica, ale tak akože Bangchan a Hyunjin, na to som fakt zvedavá. Lebo Ja oni... sa bojím. A ja sa bojím. Dosť. Keď to bude jak Red Lights, tak sa máme čoho bať. Dobre, pokračujeme. Upidín. 아무것도 없을 때 힘이 한 불빛 틈 사이로 넌 다가와 내 옆에 앉았고 그 순간 BTS alebo Jin alebo niečo také. 함께 문이 열렸네 When this light goes down Story starts to rise up To Wow! kámo, to znie jak BTS. Alebo proste Wow. Jin, alebo niečo také. To je úplne také Ja veľmi schvaľujem. peknúčké. Veľmi schvaľujem to. 가는 운명 사이로 오르막이 열려 뱀 사이로 넌 다가와 내 옆에 Toto. Kámo, to je jak astronaut od oného, od Jina. Je to ten vibe Coldplayovský, Jinovský. Astronaut. Pokračujeme. 앉았고 그 순간 암청과 함께 문이 열렸네 When this light goes down Dobre, Lino vydal teraz taký cover na svoj Instagram a tam znie úplne rovnako jak tej pesničke. A Seungmin znie fakt jak Coldplay. On má viacej taký ten... Lino hlas ide takto a Seungminov ide tak. When I'm with you, there is no Wow. one Dobre. else. Pauzu. Story starts to rise up 스쳐 The Rise. To Ja je počujem teraz len Jina. veľmi dobré. To je... Toto... Wow. Wow. 가는 운명 사이로 오늘의 막이 열려 Never stop waiting down 명장면을 담을 때까지 I will let go Ta gitarka. This is our cinema To je úplný Coldplay. Super, ale Let me be your cinema To bude na tom koncerte. to mám rebať. Let's go. Pokračujem. This is our cinema When this light goes down Story starts to rise up 스쳐가는 운명 사이 Toto keď bude na koncerte na život, tak To nebude Chris Martin zrazu. ja silno budem plakať. Ešte keď to dajú niekde ku Ja mám koncu. plakať aj pri čik čik bum. To je pravda. Aj pri top line budem plakať. 오늘의 막이 열려 Never stop writing down 언제까지라도 나 Everyone's shouting Everyone's clapping This radiance Till the end of the show Never let it go Can't leave you, can't leave me Stay Hear the light shines again Ending credits going up You and my name Together on it with the final curtain call And the night after night When you cannot find your way I'll be waiting Welcome to our cinema Wow. OK. Tak táto piesenka je veľmi pekná.
taká, že fakt sa ti chce plakať. A potom to máme počuť hento. No, to si myslím, že oni asi spravili to poradie pre niečo. Nech sa My sme im to troška That's the narušili. grass. My sme im to troška narušili, no. Si chceli troška skľudniť nám tep na konci a my sme im to pokazili. Chceli sme si nechať najlepšie nakoniec, len v zmysle, že sú to naši muži. A inak všimla si, že Escape a Cinema sú obidvomi kapslokom, aj Diana kapslokom a tie ostatné nie sú kapslokom. Prečo? Čo tým chceli povedať? Neviem. Lebo mám pocit, že keď už by mali niečo tak kapslokom, tak je to Burning Tires a Truman, že to je, tá pesnička je taká, že kapslok. Ona kričí. A keď už tak Cinema mohlo byť akože miniskulou napísané. Jaké terminus technicus? Prebo. Len tak sa rozhodli, že Cinema bude proste veľkým, alebo čím to vyzeralo krajšie, že možno tie písmenka. No tak Burning Trees, či jak to... Kámo, ja si potrebujem tiež okolie. Ja, že to mi nevychádza, že však to bolo o autách. Ja, že Oni tam jazdili na stromoch. Ja, že to mi nevychádza. Nebo som jak oný Gabo, To je dlhé, no. Tak Gabo, jak som ho nazval, keby som s ním kamoš. Kto je Gabo? Big ups. Gabo. Červená bola. Burning Tires. Že tam svietím na červená. Hej, taká... Hej. No už je tu teplo, ty koľko je tu? Je tu 24 stupňov, dobre? No ešte po Gabo. koľko to bude po iske? No, každopádne, Gabko, no. každopádne teda minimálne to Truman, prečo není prečo je to kapslokom? Myslím, že idú na strome. Počkaj, ja už možno viem prečo. Lebo je to, že Domin, 8 a 8 je kapslokom. Tak toto keďže končí, tak aj to je kapslokom. Ja neviem, dobre, ja možno už to príliš overthinkujem. Tam dávam nejakú filozofiu, ktorá tam není. Dom in... La chimolala! La chimundala. Carbonara. La chibolala. La chimo. La. Ideme na Escape. Na tých stromoch escapujeme. Hej no, na tých horiacich stromoch trošky. Máme na to. Ja som není ready. Fú. Veď to znie jak Metallica, alebo čo? Reálne. Niečo tak to znie. Top, The line. sky is burning 다 들어가는 회색 잡힐 세상 there's no way 차가운 To má Red Lights vibes. Fú, no je to Red Lights. Ja sa bojím. Red lights. Toto, aj tak by som si pozerala ten videoklip. To bude vážny tanečný podľa mňa. Počkaj. Čiže oni tam Oni sa tam bijú. tam reálne. No tak to neviem, kedy stihne tancovať, keď to tam bude vlk To bude, bil. to bude zastrašidelné, to si ja nepozriem. Ja chcem vidieť Junjira tancovať, ale keď ho tam vlk bude byť, tak kedy stihne tancovať? On nestihne tancovať. Možno budú tanečne sa byť. Dobre. Áno. Tanečný. Presne tak. 눈빛 항마의 손짓 망가져갈 이유가 많네 Like magic 이 시간을 멈춘 점 잡힐 세상 there's no way 차가운 눈빛 There's no answer. Go. There's no answer. 항마의 손짓 망가져갈 이유가 많네 Do piči, ja som to stopla, ja som vedela, že to stopne. Like magic 이 시간을 멈춘다면 네 앞에 설게 도망가자 Hold my hand 뜨겁게 날 Hold my hand! Wow. 태우며 차가워진 날 녹여 I can't let you go cause the world's about to break Just follow me, I'll ignite it On má zase ten sound toho, že strašne naliehavo, že musí tak kričať na teba. Strašne niečo chce. A vtedy tak dobre znie. Áno, počujeme. In exchange for this pain, can you
okej. Zase také roky. Escape from reality. Come with me. I'll fulfill all your fantasies. Follow me. Let's run away. Follow me. Don't you love the sound of silence? To zase to bolo pre nás, aby sme si mohli dopovedať vetu, alebo čo? Ja milujem, jak jedna pesnička má proste 20 vibes. Úplne sa to mení. A zase je to úplne také rocker. Proste bicie, gitara, wow. Poďme na to. Pravda. Don't you love the sound of silence? It's all we need. Oh, oh, oh. I can't let you go 'cause the world's about to break. Just follow me, I'll lead night and day. I'll take all this back and you promise me to give me all of you every day. Oh, come with me, let's escape now. Escape now. Let me take you to a place that nobody ever knows. The shackles and the chains, yeah, you feel it taking off. Escape now. Felix? Počka. Tu? Wow. A milujem tie, ja neviem, či sa to v tomto volá, že adlibs. Asi Ale vieš, proste tie šteky v pozadí. Je to adlibs určite. Vážne to majú premyslenie, nie je to len taká suchá pesnička. Breaking loose on the surface, believe on the reason I have it no more. Hold on to my hand, headed for the climax, baby. Let's run away together. Come with me, let's escape now. To dal? Let me take you to a place that nobody ever knows. Them shackles and them chains, yeah, you feel it taking off. Escape now. Escape now. No. Strašne mi prišla krátka tá pesnička. Akože to Mám je pocit, že to jedna počúvam vec. minútu. A druhá vec je, že akože Má môžeme 3:11. svetiť za toto, No. ale je, že najslabšia z tých všetkých. Je taká najmenej prekvapujúca. No, To za to, ale že Red Lights existuje. Úprimne. ale on to... Existuje Railway, ale Red Lights. No, a keď presne. počuješ potom toto, tak si nie je taký šokovaný, ale Hej. henty ostatné sú fakt, že iný zvuk. Že vidíš ich v Sadíme. iných polohách. Tu Sandy. No dobre, ale Giant neriešime. Hej, Lebo však však to to- poznáme, takže čo? Počkaj. Ja poviem. Dajme to od toho, ale to je strašne veľa iných aspektov. Prečo? Proste, jak si to cítiš teraz? Že čo budem najviac počúvať on repeat. Čo by som si pustila proste 20 krát po sebe a neomrzelo by ma to. Ja by som dala prvé proste Truman. Že by som dala Cinema. Ja to by som dala druhé. Že by som dala prvé Cinema a druhé Truman. No. A ja by som hlavne potom dala Burning Trees a až potom... Trees? Čakala. A potom Escape. Ja už som zabudla, jak to znie, ale ja by som dala Escape len z toho dôvodu, že mňa strašne bavia ich hlasy. Proste Však to Hyunjin a aj mňa. Benjamin. Len proste je to také, že fakt, že podobné henty. Je to podobné. Banchan. Ale fakt ma bavia ich hlasy, takže by som to možno reálne dala aj druhé. Ja idem proste teraz to fakt hodnotiť z takého úplne všeobecného hľadiska, že čo najviac je také med pre moje uši, takže by to bolo, že Cinema, Escape, Truman. Zase ma trhne naušnice. A potom asi Burning. Ja, Truman, Cinema, Burning Trees a Escape. Akože Escape, ja neviem, či to je teda, že zle, alebo čo. Predpokladám, že veľmi rada si pozriem klip. No, záleží, aký chcem mať vibe. Že keby sa chcem nahypiť na niečo, tak si pustím Burning Trees. A reálne asi, že Truman. Ja Truman A keby určite. chcem mať taký, že kľudnejší vibe, tak si pustím Escape, lebo dobre,
kokos tam je run. Ono to nie je akoby kľudné, ale z môjho hľadiska to už je kľudné. Lebo sa mi to podobá na tie red lights a tie red lights sú pre mňa také, že chillové. A to cinema je také, že keď chceš mať nejakú depresívnu chvíľku, tak si pustíš cinema. Lebo je to proste Coldplay, nostalgické. Ideš v aute, alebo vo lete, kde proste na dovolenke, keď si tak si pustíš bez cinema asi, že... Ale low-key cením ich usporiadanie, že by som išla podľa toho ich... Burning Trees určite bola prvé, lebo to také, že... Potom by som ale asi dala, že... Escape, potom Truman a Cinema nakoniec, lebo to je taký, že pekný koniec. Cinema určite nakoniec, lebo ťa to tak skľudní. Ja by som mala chuť si to teraz vypočuť ešte 20 krát po sebe asi, aby som to viacej nasala, aj to, čo tam spievajú, všetko ako znie. Akože snažila som sa najviac tak všeobecne na to sústrediť, že aké sú tam tie nástroje a aký to má taký žáner, ale fakt tam nechýba tam nič, proste je to do detailov prepracované. Všetky tie šteky v pozadí, tie nástroje, vedia, čo robia chlapci, no. Áno. 8, tak by som to nazvala 8. They cooked and they ate. Veľmi sa teším na tie videoklipy. Kamo to Truman je hrozne dobre, že čiže Truman na Cinema, áno. Veľmi sa teším na tie videoklipy. Strašne ťažko sa to hodnotí takto poradí. Lebo úplne každé je úplne iné, ale že úplne iné. Proste by som to porovnávala s niečím podobným. A tam sa môžeme baviť o tom, že či spravili nejaký progres a je to lepšie, čo určite viem povedať, že toto je fakt extrémne prepracované. Že dobre, všetky pesničky sú prepracované, cením si, ale chlapci napredujú stále. Frajeri. A toto keď dajú na koncerte. Preskakujem barikádu. Na stage zrazu budeme Cinema, budeme plakať, Escape, sa budeme vyzliekať. Čo? Truman, budeme robiť moshpit. Reálne. A Burning Trees, budeme páliť stromy. Také budem. Vlasy budem hádzať. Gitaru rozbíjať. Barčo. No. Teším sa. Takže rating asi nedáme, lebo proste je to zbytočné. To by sme proste povedali, že 10. Ja neviem, aj ty máš teraz taký pocit, že už si nepamätáš, jak to znelo? Že máš chuť si to... Akože však áno. Že za to, že sme to stopovali. No, lebo toho bolo veľa, stopovali sme to. Ale tak musíme... Ale akože za mňa top... Že dobre. Že vôbec keby mi toto pustíš a proste by som nepovedala, že K-pop. No. Že je to strašne dobré. Je to fakt... Áno, hejterky K-popu ostávame. My sa snažíme vybočiť z toho volať to K-pop vlastne, lebo všetko, čo je K-pop je zlé. Všetko, čo je K-pop je zlé. Všetko, čo znie inak, je dobré. Takže áno, znie to inak, nie je to K-pop. Nie je to inak. Ako klasický K-pop. Ice Giant. Ale zároveň akože Gangnam Style. Change the battery. A do piči. Too bad for me. There you go. Took that ass on me. It's better to be nice. You and me alone in the dark. Take me out, take me out. Give it a 내 위에 올라타. 질러봐, 웃미야. Ride me like a carousel. Bring me like a